Počúvali ste árie a scény zo Pier Giacomo Pucciniho. Spievali Pilar Lorengarová, Erzsébet Háziová a Magdalena Hajošiová. Bude 23 hodín. Je 23 hodín. Stanica Hviezda vysiela správy. Rakúsko. Západonemecká vláda a jej západní spojenci údajne seriózne posudzujú odzbrojovacie návrhy predložené v politickej deklarácii členských štátov Varšavskej zmluvy. Vyhlásil to dnes vo Viedni západonemecký kancelár Helmut Kohl, ktorého do rakúskej metropoly pozvala na krátku návštevu opozičná rakúska ľudová strana. Vyslovil sa aj za politiku realistického dialógu medzi Východom a Západom, avšak zároveň obhajoval úlohu Nemeckej spolkovej republiky pri ďalšom posilňovaní Severoatlantického paktu. Holandsko. Hlavný veliteľ Severoatlantického paktu, americký generál Bernard Joe Rogers, dnes v holandskom parlamente vyhlásil, že Atlantická aliancia sa údajne nesmie vzdať možnosti použiť ako prvá jadrové zbrane. Pred zahranično-politickým a branným výborom zároveň požadoval posilnenie a modernizáciu konvenčnej výzbroje paktu so zámerom získať vojenskú prevahu nad Varšavskou zmluvou. Tieto slová sú v rozpore s oficiálnym vyhlásením zástupcu Severoatlantického paktu, že aliancia vraj starostlivo preskúma najnovší návrh Varšavskej zmluvy, aby sa obe vojenské zoskupenia zaviazali nepoužiť proti sebe ako prvé ani jadrové, ani konvenčné zbrane. Blízky východ. Libanon a Izrael sa dohodli na rokovacom programe rozhovorov o odchode cudzích vojsk z Libanonu a o stanovení budúcich vzťahov medzi oboma štátmi. V izraelskom meste Kiryat Šmona na 6. stretnutí obe delegácie oficiálne oznámili, že tento program bude obsahovať ukončenie vojnového stavu, bezpečnostné opatrenia, stanovenie vzájomných vzťahov, program úplného odchodu všetkých cudzích vojsk z Libanonu a prípadné záruky oboch strán. V dokumente sa uvádza, že všetky body tvoria jednotný celok a budú sa prerokovať komplexne, každá strana však môže vniesť ďalšie otázky.